A teda po prestávke s praktickými ukážkami sa dostávame k téme, ktorá je v každom e-shope, a to sú peniaze. Čísla, účtovníctvo a cash flow. Náš ďalší rečník prichádza zo spoločnosti Cross, ktorá je slovenským dodávateľom ekonomického softveru pre 10 000 slovenských firiem a jeho prednáška sa volá Poriadok v ekonomike, financiách a riadení e-shopu. Privítajte prosím so mnou pána Miroslava Dreveňáka. Potleskom. Ďakujem. Dobrý večer, už asi. Som rád, že ste tu ostali a vydržali aj po tej dlhšej prestávke. Poriadok v ekonomike, financiách a riadení e-shopu. Skúsim vám o tom viacej povedať, ako to vnímame u nás vo firme a čo sú nejaké vzorce, ktoré vidíme v slovenských firmách, že sa nám opakujú. Začnem možno tým, že taký hlavný rozdiel, ktorý vnímame vo firmách, je firmy, ktoré tých objednávok majú povedzme 50 mesačne, kde taký vzorec, ktorý sa nám veľmi opakuje, že celé je to nejakým spôsobom postavené na majiteľovi tej firmy, ktorý o každej objednávke vie, každá objednávka prechádza jeho rukou, nepotrebuje do toho vnášať nejaký systém, procesy ani nič podobné, pretože všetko nejako tak intuitívne za pochodu vyrieši, aby dobre bolo. Nepotrebuje skladový systém a v podstate všetko si dokáže nejakým spôsobom uriadiť sám a pomerne efektívne to funguje. Potom je tu taká druhá skupina, kde už tých objednávok začnú byť stovky, povedzme nejakých 500 alebo taký vyšší počet. Už do tej firmy častokrát prichádza nejaký prvý zamestnanec a už sa to celé začína komplikovať, lebo už to tá hlava neberie všetko toho majiteľa. Už to všetko nemôže byť na ňom, už treba dať nejaké jasné pravidlá tým ľuďom, ktorí prídu do tímu a celé to nejakým spôsobom sa začína komplikovať. A o tom veľa hovorili už aj kolegovia predtým, akým spôsobom sa to dá celé automatizovať, hlavne Tomáš so vstupom s Chameleónom. A veľa ľudí alebo firiem hlavne podceňuje tú stránku tých financií, riadenia ekonomiky, nejakého cashflowu a o tom sa vám budem snažiť ja troška viacej povedať, ako si vlastne udržať poriadok vo financiách, keď sa začne dariť. Moje meno je Miroslav Dreveňák, som produktovým manažerom v Crosse. Cross, tých z vás, ktorí nepoznáte, tak robíme softvery účtovné, stavebné, fakturačné, skladové pre firmy na slovenskom trhu, predovšetkým na slovenskom trhu, niektoré čiastočne aj v Čechách, ale primárne teda u nás. Predpokladám, že veľa z vás má nejaké účtovníčky a asi niektorí ste sa stretli s našimi produktami Alfa Omega, čo sú také nosné účtovné softvery, takže odtiaľ nás môžete poznať. No a poďme teda ale k téme. Ako to vyzerá v praxi? A možno, že aj u veľa z vás je, že máte viacej systémov, každý z tých systémov rieši nejakú izolovanú časť, ktorú rieši veľmi dobre, lebo tie systémy sú na to uspôsobené. Hej, takže bežné je, že objednávky v prípade e-shopov sú uložené niekde v e-shope, odkiaľ sa zbierajú. Tam býva častokrát napojená nejaká platobná brána, takže platby všetky sú vyriešené desi v e-shop, teda v tej platobke. Potom fakturácia často kdesi bokom, odkiaľ sa vyrábajú faktúry. Niektoré e-shopové platformy, ako napríklad aj Upgates, už majú tú fakturáciu integrovanú, takže tam je to o čosi lepšie. Pri tých open sourceových sa často stretávame s tým, že tá fakturácia je naozaj kdesi bokom a e-shopy si tú fakturáciu riešia v inej aplikácii. Potom tu máme sklad. To je v tých malých firmách bežne riešené nejako alebo nijako, alebo Excelmi, alebo zase v hlavách a v policiách uložené a keď príde objednávka alebo treba urobiť nákup tovaru, tak ideme sa prejsť po sklade a nejako to vyhodnotíme. Potom je tu samostatná kategória, to sú nejaké výdavky, došlé faktúry, ktoré vám chodia do firmy. To je už taká nudná téma, že tomu sa nikomu nechce veľmi venovať, takže to väčšinou skončí v nejakom eurobale a prvý, druhý týždeň v mesiaci to dáme dohromady a zanesieme účtovničke a nech si s tým nejako poradí. No a na konci toho v každej jednej firme je účtovníctvo, kde sa to celé musí nejako spojiť a zaúčtovať, tak aby ste najneskôr toho 25. vedeli podať daňové priznanie k DPH, zaplatiť DPH a mali v podstate všetko vysporiadané voči štátu.
Takže takýmto nejakým spôsobom si prechádza skoro každá firma a v podstate každá z tých častí funguje perfektne, ale častokrát, čo vidíme, je, že spolu netvoria nejaký systém a tie aplikácie nekomunikujú. Ja vám skúsim teraz povedať možno, že akým spôsobom sa to dá nastaviť celé tak, aby tie aplikácie spolu komunikovali a ako veľmi sa to dá až automatizovať. Uvidím možno, že vás tým inšpirujem a nájdeme nejakú spoločnú reč aj pri večeri. Čo vnímame v tých firmách je, že sú také dva izolované svety. Jeden je predaj a druhý je nákup. Ten predaj v e-shopoch, to je to, na čo sa veľa z vás sústredí, lebo tam je gro tej práce. Chodia nám objednávky a nejako to potrebujeme vyfakturovať, vydať z toho skladu, zabaliť, poslať a ideálne všetko stihnúť do 24 hodín, aby bol ten zákazník spokojný. A potom je tá druhá strana nákup, že chodia vám nejaké faktúry do firmy, nakupujete tovar, platíte nejaké nájmy, telefóny, internety, všetko možné. A to je zase nejaká vec, ktorej sa potrebujete nejakým spôsobom venovať a výrazne vám ovplyvňuje cash flow tej firme. Čo sa týka toho predaja, tak ako to vie fungovať, keď je to celé nejakým spôsobom poprepájané a zautomatizované. Asi sa nevyhneme tomu, že tých systémov potrebujeme mať viacej. Sice nám tu Chameleon prezentuje, že vedia zastrešiť veľa z toho v rámci jedného systému, ale stále tam musia byť tie chápadlá a minimálne v tých e-shopoch sledujeme, že tých 4, 5, 6 systémov je častokrát potrebné integrovať, aby to celé nejakým spôsobom fungovalo. Kde sa my chytáme ako cross s našimi riešeniami je ten moment, keď vznikne objednávka. Niekde na e-shope. V tých lepších implementáciách to funguje tak, že tá objednávka vám vznikne, automaticky k nej sa priparuje platba, to už často niekde v e-shope, čo je taký signál, že v podstate tá objednávka je pripravená na expedíciu. Zákazník za ňu zaplatil, nič tomu nebráni, aby sme ju nejakým spôsobom expedovali. Čo viete mať, kde si v sklade už nejakú obrazovku, na ktorej môže tomu skladníkovi alebo tomu, kto má na starosti vychystávanie toho tovaru, svietiť objednávka pripravená na expedíciu, bez toho, aby mu to musel niekto prísť povedať. Prípadne rovno v nejakej čítačke, ktoré tu boli prezentované rečníkmi predo mnou. A vlastne ten skladník na základe toho elektronického podkladu s čítačkou vie rovno v tom sklade ten tovar vychystať a zabaliť do nejakej krabice. Toto celé vie byť zase napojené na systém Chameleon, ktorý zabezpečí to, aby sa objednala preprava od kuriéra a aby vám z tlačiarne vyliezol ten správny štítok podľa toho, akého kuriéra si vybral zákazník. Zase na to nemusíte myslieť, alebo tí vaši zamestnanci, ale myslí na to ten systém a automaticky objedná tú prepravu toho správneho prepravcu. No a samozrejme krabicu máme pripravenú. Odchádza zákazníkovi, keď si zákazník tovar preberie, vygeneruje sa zase niekde v našom systéme faktúra, ktorá, keďže máme nejaké pravidlá na to nastavené, tak sa vie aj automaticky zaúčtovať, dostať do účtovníctva, kde sa k nej priparujú platby a v princípe celý tento proces beží pomerne autonómne na pozadí a všetko sa deje tak, aby zvonka nemusel do toho človek zasahovať a nejakým spôsobom pretypovávať dáta z jedného systému do druhého. Takže nejakým takýmto spôsobom sa to dá zautomatizovať. Samozrejme často, keď sa bavím s tými majiteľmi e-shopov, tak si povedia, že no dobre, veď niečo z toho máme a veď až tak veľa toho nemáme, tak nepotrebujeme to tak strašne prepracovávať a automatizovať. Čo si častokrát tie e-shopy neuvedomujú, že ono to má dosť silný dopad aj na biznis samotný. Lebo vy vlastne, keď si takýmto spôsobom celý ten tok spracujete, tak viete dať zákazníkom aj nejaké benefity z celého tohto. Jeden z tých takých najviditeľnejších je to, že na e-shope viete potom zobraziť informáciu o tom, že koľko tovaru máte skladom. Koľko tovaru máte skladom, ale naozaj. Hej, že častokrát sa stretávame s tým, že e-shopy majú všetko skladom, potom príde objednávka a panika vo firme, že kde to zoberieme. A samozrejme 24 hodín sa ťažko vtedy dodržiava pri doprave. Takže naozaj viete mať informáciu o sklade, dokonca o množstve tých tovarov na sklade. Viete to dokonca dotiahnuť až do takého extrému, že nedovolíte predať viacej kusov, ako na sklade reálne máte. A tým vzbudzujete dôveru zákazníka, že ten tovar, ktorý si od vás objednáva, tak naozaj mu bude dodaný včas. A častokrát to býva aj preferované zo strany zákazníkov, že si vyberajú e-shopy, kde vedia, že ten tovar dostanú vtedy, keď to očakávajú.
Ďalšia taká príjemný benefit je, že keď to celým spôsobom máte nejako prepojené, tak zákazníkovi viete v podstate posielať notifikácie alebo informovať ho celý čas o tom, akom stave je spracovanie jeho objednávky. Hej, že prijali sme už platbu, už to vychystávame v sklade, už je to na ceste u kuriéra, už sme vám tú objednávku dodali, tu máte faktúru k nej. Toto je vec, ktorú častokrát tie e-shopy tiež troška podceňujú a neprikladajú tomu až takú dôveru. Tu si ale treba uvedomiť, že práve toto sú momenty, kedy vy síce máte na jednej strane vyhraté, že už ste získali toho zákazníka, na druhej strane, čo je pre vás dôležité, je udržať si ho a spôsobiť to, aby nakúpil od vás opakovane. A práve tieto čriepky, tieto drobnosti robia z celej tej objednávky ten zážitok a budujú tú dôveru toho zákazníka voči vám. A to sú častokrát tie momenty, pre ktoré sa potom zákazník rozhodne opakovane nakúpiť. Keď tu niečo nehrá úplne, tak to bývajú dôvody, kedy zákazník na ten e-shop zabúda alebo preferenčne volí nejakého iného dodávateľa. No a samozrejme, nikto po ceste neprepisuje žiadne údaje, čím eliminujeme chybovosť. Hovorili sme tu o čítačkách, hovorili sme tu o objednávke, prepravy a o všetkých týchto veciach. S čím sa stretávame, že keď to zákazníci nemajú prepojené, tak je bežné, že príde objednávka na tovar, ktorý nemám, urobí sa preklep v adrese, niekto si nevšimne, že doručovacia adresa iná ako fakturačná, tovar odíde niekde úplne inde, alebo sa nezvolí správny kuriér, alebo proste x iných vecí, ktoré sa môžu stať po ceste. A zase každá takáto chyba robí ten zážitok z toho nákupu oveľa menej príjemným, ako by ten zákazník na konci dňa chcel. Nehovoriac o tom, koľko práce to vám pridáva riešiť potom prípadné reklamácie a podobne. Takže toto je predaj. Jedna stránka veci, ktorú riešime našimi systémami v spolupráci s týmito partnermi, ktorých tu máme, ale aj inými. No a potom druhá stránka, ktorú v podstate každá firma rieši, ako som už spomínal, je nákup, výdavky a v podstate celá tá režia a tie papiere, ktoré vám chodia do firmy a potrebujete ich nejakým spôsobom účtovať a platiť. Čo vidíme ako realitu vo väčšine firiem na Slovensku je, že výdavky fungujú tak, že chodia nám faktúry, my si ich kde si tlačíme, zakladáme do nejakého šanonu, eurobalu alebo do niečoho, takisto všetky bločky, čo nám chodia. A potom prvý, druhý týždeň v mesiaci to dáme dohromady a zanesieme účtovničke, že tu máš, zaúčtuj to a povedz mi, aké mám pohľadávky, záväzky na konci dňa. Koľký z vás fungujete nejak takto? Nehambite sa. Z našich prieskumov to vychádza, že 70% firiem funguje ešte na papierovej forme. Potom sú tu tí šikovnejší, ktorí si urobili aspoň nejaké cloudové úložisko alebo niečo, kde tie faktúry, bločky aj všetko fotia, skenujú a odkladajú účtovničke a ona si ich odtiaľ potom stiahuje. Väčšina tých účtovníčiek robí to, že si ich potom vytlačí, aj napriek tomu, že vy sa snažíte to robiť elektronicky, tak oni to na konci dňa aj tak vytlačia. Zaúčtujú, k tomu vytlačia nejaký účtovný predpis a všetko to pekne do šanonu pozakladajú a vám to donesú, že tu máte 10 rokov, to opatrujte, lebo tak káže zákon. Ako sa to dá robiť inak? My máme riešenia na to, ktoré fungujú na tom princípe, že vy ako podnikateľ alebo niekto vo firme, ktorý spracováva došle faktúry, výdavky, nemusíte tieto veci zakladať kde si do nejakého šanonu alebo proste riešiť to v papierovej forme, ale rovno z obchodu, keď idete s bločkom, tak ho môžete pri pokladni v aute alebo niekde odfotiť do našej aplikácie a hneď ho môžete pokrčiť a zahodiť, pretože ten bloček sa hneď stáva účtovným dokladom, ktorý je automaticky archivovaný elektronicky podľa nejakých pravidiel, ktoré tu platia legislatívne. Takýto bloček sa automaticky v systéme prepíše všetky jeho údaje. To znamená, že tá účtovníčka nemusí ten bloček fyzicky chytiť do ruky a preťukať ho, čo dneska robí. Takisto si ho nepotrebuje vytlačiť ona do toho archívu, pretože sa tam automaticky zaarchívuje. Máme dokonca nad tým teraz nasadené aj nejaké automatizácie účtovania, takže ak chodíte stále kupovať kde si, neviem, do stavebnín alebo proste opakovanie do toho istého obchodu, tak ten systém sa vie naučiť aj to, ako sa má účtovať ten bloček a v princípe tým vašim odfotením
To je ten prvý aj posledný moment, kedy sa tým výdavkom niekto zaoberá a zvyšok sa udeje v podstate automatizovane. No a veľmi podobným spôsobom to vie fungovať aj s faktúrami. Tie samozrejme už nám väčšinou chodia elektronicky, nie papierovo. Fotiť ich samozrejme z obrazovky nemusíte, ani si ich tlačiť, aby ste ich mohli odfotiť. Tam zase viete urobiť to, že tú faktúru, ktorá vám prišla mailom, iba prepošlete na iný e-mail, na ktorom počúva naša aplikácia. A ona sa postará o to, že tú faktúru z toho mailu zoberie, zaarchivuje, prepíše, zaúčtuje a dokonca, ak si pripojíte k tomu aj banku, tak vám vie vyparovať aj pohyby na banke a povedať rovno, či tá faktúra je už zaplatená alebo nie je. Takže vlastne týmto spôsobom jednak odbúrate to nepríjemné prenášanie papierov k účtovničke a tú manuálnu prácu a získavate tie benefity, ktoré som povedal, jednak v úspore času, v elektronickej archivácii, ktorá jednak vám zľahčuje to, že nepotrebujete tam mať ten fyzický šanónový archív na tých 10 rokov, ale asi tiež sami poznáte, že potrebujete dohľadať nejakú faktúru alebo nejaký výdavok z minulosti, a vlastne vy musíte ísť do toho archívu, hrabať sa v tom šanóne, aby ste to nejakým spôsobom dohľadali. A toto viete vlastne vďaka tej elektronickej fakturácii mať kľudne aj túto na konferencii vo váčku, vytiahnuť to a nájsť to v podstate do pár minút v telefóne. Veľmi jednoducho. No a čo je potom ďalšou výhodou, a to už má priamo vplyv na tie peniaze, o ktorých som chcel rozprávať, je, že vy si vlastne tie výdavky viete priamo aj kategorizovať. Pri tom fotení bločku alebo preposielaní faktúr vy viete v tom systéme potom povedať, ktorý výdavok je aká kategória, takže môžete si povedať, že toto mám, ja neviem, nákup tovaru, toto mám nájmy, toto mám nejaký internet, telefonovanie, prípadne ak máte nejaké, ja neviem, pobočky, tak si strediska môžete v rámci toho kategorizovať. A vlastne vďaka týmto kategóriám viete mať potom viacej pod kontrolou to, koľko míňate na ktoré oblasti vo firme. A rovnako to samozrejme viete mať aj na strane príjmu. No a samozrejme, keď to celé takto dáme dohromady, tak to prináša aj také bočné benefity, že vy v podstate nemusíte čakať na nejaký prehľad pohľadávok záväzkov pomaly do konca budúceho mesiaca, kým účtovníčka spracuje celé účtovníctvo a pošle vám to, ale vďaka tomu, že to online nahrávate a vďaka tomu, že tam môžete mať pripojenú tú banku, ktorá sa stará o to, že pozerá, či ste tie faktúry zaplatili, nezaplatili a páruje vám to, tak vy vlastne kedykoľvek viete mať prehľad o tom, aké máte pohľadávky, záväzky na jeden klik v podstate. Z toho systému vám vieme vygenerovať aj QR kód na platbu, takže nemusíte nejaké IBANy a podobne prepisovať, ale rovno si z obrazovky môžete platiť faktúry. A kedykoľvek sa viete pozrieť na nejaký prehľad, povedzme cashflowu, kde vidíte presne po mesiacoch, koľko vám peňazí odišlo, koľko vám prišlo. A vďaka tomu, že tam máte nahraté tie faktúry, jednak tie, ktoré ste vy vystavili na tom e-shope, ale aj tie, ktoré prišli k vám a my vidíme, či sú zaplatené alebo nie sú, tak vám vieme ten cashflow aj predikovať a vieme vám povedať na základe splatnosti tých faktúr, či sa náhodou nedostanete do minusu a nebudú vám nejaké peniaze na účte chýbať. Takže nejaké takéto výstupy, samozrejme som spomínal, že to viete mať aj v telefóne, takže nejaké výstupy, alebo teda prístup do toho systému viete mať aj k dispozícii v podstate kdekoľvek online, tým, že je to ako webová aplikácia. Takže toto je nejaký taký moderný spôsob práce, aký sa snažíme my do tých slovenských firiem vniesť. Musím povedať, že je to celkom pôrod od toho papiera do tej elektronickej formy. Veľa ľudí o tom nevie alebo nechce až tak počuť. Takže to nejde tak rýchlo, ako by sme si predstavovali, ale aj napriek tomu už dneska vidíme, že sú v podstate tisíce, by som povedal, že až 10 000 firiem, ktoré sa nám podarilo takýmto spôsobom transformovať na tento princíp práce a vidíme, že im to šetrí brutálne množstvo času a pomáha pri každodennom rozhodovaní. Takže toľko z mojej strany. Ďakujeme, pán Dreveňák. Poprosím potlesk. Ja mám na vás nachystanú jednu otázku. Aký je najčastejší slepý uhol v účtovníctve e-shopov? To znamená niečo, na čo si majiteľia nedajú pozor, kým ich to nezasiahne. Cashflow býva problém, že
Sú momenty, kedy tým e-shopom dojdú peniaze, alebo teda majú nejaké obdobia v roku, kedy chýbajú peniaze na zaplatenie faktúr. My sme robili taký celoslovenský prieskum minulý rok a vyšlo nám, že až 40% e-shopov sa stretlo v uplynulom roku s tým, že im chýbali peniaze na účte v nejakom období roka. A často to bolo spojené práve s tým, že oni tú realitu nevidia a častokrát tie aha momenty prichádzajú až toho 24. 25. keď im účtovníčka pošle číslo účtu so sumou, koľko majú platiť DPH-čku. A občas sa stáva, že ich z toho vykotí, lebo tú sumu zistia až vtedy. Takže takéto nejaké momenty sú také, že najbežnejšie.